Dámy a páni, vítame dnes v našom štúdiu Oli Čupinkovú, ktorá je moderátorkou, influencerkou, autorkou mnohých kníh a hlavou rôznych kreatívnych projektov. Takže ahoj a vítaj u nás. Ahojte, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A mám takú prvú otázku, ešte pred tými hlavnými, že ako sa máš? Ja už som to síce pýtal. Áno, v aule, ale tak teraz nahrávame podcast a rozhovor. Vieš čo, mám sa výborne, musím povedať, že veľmi sa teším, pretože ja to stále teraz už posledný rok hovorím o tom, že vstávam bez budíka a vstávanie bez budíka je najväčšia sloboda. Takže už sa nemám na čo sťažovať, lebo sa mám naozaj vďaka tomu veľmi dobre. A keď som niekedy vstávala o 4 ráno, tak to bolo také, že nechce sa mi vstávať do práce, aj keď milujem svoju prácu. Tak teraz veľmi dobre, ďakujem za opýtanie. Chcel som povedať, že to poznáme, ale nepoznáme to, lebo nevstávame tak skoro. No ale cez prázdniny vstávaš bez budíka, nie? Či? No jasné, ale že o 4. Aha, o 4. No, neboj sa. Uvidíme, čo budete robiť v budúcnosti. A aký bol ten prechod zo vstávania skoro ráno na vstávanie už neskôr? Či si teraz pospíš dlhšie, alebo aké to je vlastne? Nádherný. Akože je to super pocit, akože každému to prajem, lebo ja som už potom bola v takom období, že už každý víkend, keď som mala ako keby možnosť spať, tak som len spala. A keď som si vzala ten už plánovaný sabatikal, tak ja som vlastne prvý týždeň iba spala. A bola som u svojej sesternice, kde mám aj krstné dcery. A Mila mala vtedy, moja krstná dcera, 2 roky a ona stále mi vošla iba do izby a hovorí: Oli spí, Oli iba spí. Takže ja som ako keby celý týždeň prvý spala. A potom sa to tak postupne, akože už som začala mať nejaký program, keď som cestovala, tak dobre sa zvyká. Akože tak poviem, že na spánok sa dobre zvyká. No dobre sa vždy dobre zvyká. Áno. Keď už sme pri tom sabatikale, tak bolo to dobré rozhodnutie? To ti budem vedieť povedať možno o rok, alebo o 2, alebo o 3. Lebo teraz je ešte veľmi krátka doba na to, aby som dávala nejaké uzávery, že či to bolo akože dobré rozhodnutie. Aj keď už aj po tom čase, ak sa pozeráme na to z pohľadu spania a spánku, tak si myslím, že to bolo vynikajúce rozhodnutie. Čo sa týka tých ďalších vecí, zatiaľ to hodnotím veľmi fajn, pretože sa mi otvorilo veľmi veľa ďalších rôznych dverí. To znamená rôzne nové spolupráce, rôzne projekty, ľudia, ktorí o mne vedeli, ktorí ma poznali, ale tým, že ma mali ako keby zapísanú, že pracujem pre Express, čítam správy, tak možno nemali ako keby potrebu so mnou ďalej nejaké veci robiť a plánovať. A zrazu, keď zistili, že som ako keby na voľnej nohe, alebo som taká otvorená rôznym možnostiam a novým nápadom, tak začala som spolupracovať s rôznymi ľuďmi, novými, a čakajú ma nové projekty ďalšie. Takže sa na to veľmi teším a uvidíme, čo to prinesie. A takéto zhodnotenie možno príde až neskôr. Takže zatiaľ akože celkom pozitívne. Zatiaľ, hej, páči sa mi to. A ako vyzerá teraz ten taký bežný deň tvoj v porovnaní s tým, keď si ešte pracovala v rádiu? Tak keď som pracovala v rádiu, to je tak rýchlejšie to poviem, lebo to som vstala o 4, respektíve do 4:20 som sa prehadzovala na posteli, že čo ešte môžem urobiť, aby som ešte mohla trošku spať. Potom som zobudila, postavila z postele, dala som si sprchu, kávu, ak som stihala, tak raňajky, ak nie, tak som si brala raňajky do práce. A nejak akože o nejakej 5:00 som sedela v aute, ale ono to je rôzne, lebo napríklad ešte pred pandémiou som musela byť v práci už 4:50. Čiže už 40, najneskôr som musela odchádzať z domu. V pandémii sa mi to trošku posunulo, tak som akože stačilo byť v práci o tej 5:00, 5:10. Takže som tak nejak prichádzala o 5:10, 5:15 do roboty. No a tam som zapla počítač, už príprava, ranné vysielanie, porada, nejaké nahrávanie a potom ešte pred pandémiou som začala boxovať, tak som začala chodiť na tréningy boxu, to som mala 3-krát do týždňa, takže v rannom vysielaní, ešte v tom takom múde, že ešte som schopná, ešte vládzem, ešte mám energiu, tak idem rýchlo si, aby som si odškrtla, že už som bola akože cvičiť. No a popoludní som potom spala, aby som večer mohla ísť s kamarátmi na večeru, alebo do divadla, alebo na koncert, pretože nevedela som vydržať ako keby ten jeden deň, že už tak o 8 večer som už nevnímala, čo rozprávajú moji kamaráti pri večeri, ak som si ja po obede nezdriemla. Takže to bol ten deň, keď som vysielala. Teraz ten deň vyzerá tak, že ak vstávam bez budíka, tak vstanem niekedy o 8, 8:30 a niekedy aj o 6 vstanem. Záleží, keď akože telo povie, že som vyspatá, tak OK.
dám si kávu, urobím si raňajky, urobím si taký čas pre seba. A ten čas pre seba mi napríklad počas toho ranného vstávania do Hemendexu chýbal. A potom vlastne pracujem, otvorím komp, vybavím maily, naplánujem si ten deň, akú agendu mám, aké mám stretnutia. A tak nejak žijem ten deň a neponáhľam sa, mám kvalitatívnejšie stretnutia s ľuďmi, nie kvantitatívne, že 4 meetingy za deň, možno jeden, ale poriadny. Takže tak, no. Takže je to lepšie teraz, ako vtedy. Je to také pomalšie. Ale ono, ja stále hovorím, že na to som musela dozrieť. Že niektorí ľudia na to možno prídu skôr, niektorí neskôr. Niekto je taký, že vie si to už nastaviť aj v mladšom veku. Niektorí na to neprídu nikdy. Mne sa to stalo teraz a preto aj teraz o tom tak hovorím, že je to fajn. No a potom voľne, vypadol mi ten názov. Sabatikál. Sabatikál. Je možné, že by si sa vrátila naspäť do toho režimu, alebo už by to bolo by to rozhodne ťažšie, ale či sa môže stať, že zas by sme ťa počuli v tých ranných šovkách? Vieš, to bola téma, keď som sa vrátila minulý rok a sedeli sme so šéfom a teda sme riešili, že čo a ako a že kto má aké očakávanie, lebo my sme sa dohodli, že ja pôjdem a sa vrátim. Ale my sme sa tak nejak o tom začali intenzívne rozprávať a my sme zistili, a teda aj ja som zistila, že ja ešte nie som pripravená na to ranné vstávanie. Že ja som bola tak očividne unavená a vyčerpaná, aj keď som si to nechcela priznať a bola som taká, že nie, ja všetko zvládnem a všetko dám, ale v nejakom momente, keby som to neurobila, tak možno by som už fakt, nejako by sa to podľa mňa odrazilo tak či tak, ale chcela som sa tomu vyhnúť. Takže ja som ešte nebola pripravená na ten návrat. Takže sme sa nejak dohodli, že nie a uvidíme. Veď teraz aj v Hemendexe majú novú moderátorku, lebo moja kolegyňa po mne odišla. Tak akože nechcem povedať, že som nastavila nejaký režim, ale teda boli tam tiež nejaké zmeny. A Miška sa vrátila teraz, myslím, že po materskej, čiže ona sa napríklad, viem, že na to teší, hej, že na to ranné vstávanie a to je také iné mami, keď sa vracajú do práce. Ale ja teraz momentálne asi nie. No. Uvidíme, čo prinesie ďalšie roky. To je to, čo som vám povedala, že uvidíme o 2 roky, o 3, že no, jasne. Čo to spraví, že či mi to začne chýbať. Až to potrebuješ ešte dospať všetko, hej? A už asi ani nie, už rok by som povedala, že stačilo. Ale ja vám poviem, že ja mám po tých rokoch ako keby takú averziu na ten budík. Že možno také memečka na Instagrame ste niekde videli, že ja pri budíku o 4 ráno, nie že taký, že rozbitý, ale ja o 4 ráno na letisku tancujem. Čiže to som ja, že keď akože mám budík na letisko, tak dobre, nevadí, to zvládnem. Ale keď mám budík na nejaké, akože, lebo musím niekde akože ísť a pracovne, tak som taká, že prečo? Však poznáme to. Hej, no, veď jasné. No a mňa by ešte zaujímalo, že aký bol vlastne ten prvý deň v tom rádiu, keď som prišla ešte ako mladá baba. Nehovorím, že nie si mladá, ale mladšia. Mladšia, presne tak, ešte študentka. No, prvý deň v rádiu, hej, že je tam viacero prvých dní, tak by som to nazvala, že prvý deň v Pavku, na Intraku, masaker, akože úplne, počujete, vaše štúdio tu je oveľa lepšie, ako sme mali my na Intraku v Prešove, lebo to bolo staré, hej, akože mali sme úplne technika niekde, no proste, že sa tam CDčka dávali, akože to fakt bolo to, ale tam bol taký iný vibe, hej, tak to bolo tak celé, že wow, že tu začínali tie slovenské moderátorské hviezdy, hej, lebo veď, myslím, že Junior z Funka, Rob pracoval v Pavku, začínal v Pavku, potom išli do toho Radia Flash a do Funka a tak. Marcela si takisto, takže to sú tie hviezdy, hej. No a potom v Kise prvý deň bol taký, že fajn, že už je to taká dôležitosť tomu. A v Expresse si prvý deň pamätám tak, že mi bolo strašne treba akože na vecko cikať. A som sa hanbila ako keby, že prejsť cez ten open office, že všetci sa budú pozerať, že tá nová, čo prišla, ide na vecko.
Ale inak super. Akože ja som mala vždy šťastie na kolegov, na ľudí. Ľudia v rádiu sú všetci príjemní, že už keď sa dostanete do toho kolektívu, tak vás tak všetci príjmú a nepovažujú vás za konkurenciu, ale práve naopak za ďalšieho člena tímu, lebo to vysielanie robíte spolu. Veď asi aj vy viete, že sú za tým, je tam práca proste viacerých ľudí, že nie je to len robota jedného toho hlavného moderátora. Áno, on je hlasom, on je možno tou osobou, ktorá to celé prezentuje, ale reálne za tým vysielaním stojí práca viacerých ľudí a pochopiť, najlepšie sa to fakt chápe v tom rádiu, alebo teda možno aj v televízii, ale ja som rádiový človek, takže je to veľmi fajn. No a aké to bolo s trémou napríklad? Kedy tá tréma napríklad opadla? Alebo to išlo od začiatku tak, že samo? Tréma, ja si myslím, že tréma, alebo taká tá zdravá zodpovednosť, zdravý stres, zdravý rešpekt nikdy neopadne ako keby. Aj keď už možno dobehnem na poslednú chvíľu do štúdia, ale ja som si nikdy aj nechcela už dovoliť dobiehávať do štúdia, pretože som sa potom zadýchala a potom som nevedela odčítať správy a potom akože tam sa predýchávate. Takže vždy, ako keby to sa hovorí, že musíš byť 5 minút pred tvojim vstupom v štúdiu a musíš sa na to sústrediť, pretože keď sa zapne červená, ideš čítať tie správy, ty máš 3-4 minúty na to, že ty nebudeš mať možnosť úniku. Ty nevieš uniknúť tie 4 minúty a 4 minúty nie je veľa. Ale keď čítaš správy 4 minúty, ver tomu, že je to veľmi veľa času. Takže nevieš potom chytiť dých a tak, že vždy musíš byť ako keby pripravený. A tá tréma možno opadla ako keby taká tá, že OK, už nemám úplný stres, že idem do štúdia práve s tými kolegami. Že ja som často pracovala v tíme, že v tom Hemendexe, keď sme vysielali a že prvýkrát čítam správy v rannej show, že hej. A tí chalani, ten celý tím je taký, že príjemný, že ťa podržia. Aj keď si robia srandu a trošku ťa akože štengrujú, lebo raz aj prišli a mi proste zavreli oči. Som čítala správy a oni akože zrazu tak sa za mnou zjavili a mi zakryli, hej, akože správy. Že preboha, že to nedám. A ustala som to bez nejakého akože rozosmiatia. Takže je to o ľuďoch, s ktorými pracujete a potom tá tréma tak prirodzene pôjde to. Ale treba mať stále rešpekt ako keby k tomu. Netreba to brať ako samozrejmosť, lebo vtedy sa môžeme najviac popaliť, aj keď si myslíme, že sme už neviem akí profesionáli. Aj ono to je väčšinou takto, že kolektív robí veľa. Tak. V takých veciach. Čiže máte tam aj takú zabavu, hej, že si to tak spríjemňujete. No jasné, akože tak Hemendex, ja stále hovorím, že mne nechýba ranné vstávanie o 4 ráno, ale mne chýbajú moji kolegovia, akože celý ten tím, Ďuro, Marek, Lenka, vtedy Peťa Poláčiková, predtým ešte Ďuro Sabo, keď sme boli. Mne títo ľudia neskutočne chýbajú, lebo vy žijete ten život spolu. Hej, tak ako ste so spolužiakmi v triede a prežívate nejaké veci, prežívate odpovede, písomky, alebo keď máte zlý deň a poviete to spolužiakovi alebo spolužiačke, tak ste v práci, taký máte kolektív v práci a my pritom len my máme mikrofóny, hej, že akože niektoré veci sme iba mimo mikrofónu a niektoré sme zase rozoberali, keď sa zapli mikrofóny. Takže mne tí ľudia chýbajú a ten tím bol najlepší tím, v akom som pracovala za celú tú svoju profesionálnu kariéru a preto si myslím, že ranné vysielanie Hemendex je právom najpočúvanejšou rannou show na Slovensku. Ja, ono je to aj počuť, je to také živé. Hoci je to z rána a je to také... A je to tá partia akože ľudí, že musí tam byť akože dobrý, tá chémia tam musí byť, lebo ak by my sme nemali dobrý vzťah, alebo by sme sa tam niečo akože nebodaj škriepili, tak vy by ste to počuli. Uh-huh. A stretávate sa s tými ľuďmi teraz? Alebo Ja chodím vám nahrávať podcasty do rádia, aj tých Slovákov v zahraničí, napríklad moji kolegovia ráno prezentujú, že ja tam prichádzam ako teraz už možno hosť a predstavujem im tých Slovákov, s ktorými som robila rozhovor, čiže ja sa objavujem aj v živom vysielaní. A tým pádom, keď chodím vám do rádia vždy, aj teraz som im z Filipín doniesla darčeky z Kataru, ďatle, hej, čo som im nosila, aj keď sme spolupracovali, tak teraz, keď som sa vrátila, tak prvé, čo som išla za nimi a vystiskala ich. Mám takú príhodu, že keď som letela minulý rok business triedou v lietadle, tak tam dávajú pyžamo. Aby ste sa v tom lietadle akože mohli prezliecť a osprchovať, hej, že super akože luxus lietania.
A ja som dostala jedno pyžamo na cestu tam a druhé pyžamo na cestu naspäť. No ja som tie dve pyžama zobrala a vlastne, že som ich nepoužila, lebo som mala nejaké svoje tričko a tak. A tie zabalené pyžama som donesla Ďurovi a Marekovi ako darček z mojich ciest po sabatikale do Hemendexu ráno. Takže oni sa hneď akože poobliekali, no výborné, dobre, takže asi tak sa máme my radi, hej, že je teda takéto vtipné a humorné darčeky, no. Tam je výhoda to, že nie je to tam vidieť, že nie je tam video, ale že to je iba počuť. A stalo sa niekedy, že bol tam niekto napríklad v spodnom prádle, alebo tak? Že nestihol sa napríklad obliecť a... No tak v spodnej bielizni nie, ale ja neviem, tak bežne sme, akože ja úplne nie som ten teplakový typ, ale napríklad Peťa, naša Poláčiková, keď moderovala, tak ona často chodila v teplákoch, že ona mala toľko teplakových súprav, že sme sa smiali, že že vieš to teda prestriedať. Tak ona keď išla ráno venčiť v teplákoch, tak rovno niekedy sadla do auta a išla do roboty. Takže ako v tomto nie. Raz sme mali takú pyžamovú party, sme si robili akože ráno. Ale v spodnej bielizni úplne nie. Ale viem, že raz Mona Zazrivcová, moja bývalá kolegyňa a kamoška, keď vysielala popoludní, tak ona chodívala v lete takže na Zlaté piesky a zo Zlatých pieskov tam bola na paddleboarde a potom akože prišla v plavkách, urobila si prípravu na vysielanie a vysielala v plavkách. To mala rád tak v lete niekedy. Takže ako, dá sa. No je to aj taká výhoda, že to sa tam nevidí. Áno. Ale tak teraz viete, už teraz akože aj my máme v štúdiách kamery a už sa veľa vecí točí. Už príchodom tých sociálnych sietí a všetkých tých akože influencerských záležitostí a videí, tak už akože aj ja som o 4 ráno, keď som stávala, posledné, čo bolo, som si chcela robiť make-up, hej. Ale keď sme vedeli, že o 8 ráno nám príde hosť predstavovať nejakú pesničku, že väčšinou to boli speváci, interpreti, tak o 7:30 sme už vyťahovali šminky a už sme sa išli akože líčiť, že nech sa trošku, akože nech sme úplne zaspaté, keďže sme ráno nestíhali. Mňa by ešte zaujímalo, že ako na to reagovala rodina, okolie, že si sa objavila z ničoho nič tak v rádiu, že napríklad keď ide niekto autom a zrazu počuje tvoj hlas, že je to také, že wow. Vieš čo, to bolo také, že väčšina akože tých blízkych vedela, hej, že idem pracovať do rádia, alebo už som začínala a tak. Ono to bolo výhoda, že keď som robila v Kise v Košiciach, tak som bola len Oli, čiže to tak ešte nevedeli identifikovať. Ale v tom Expresse to bolo, že Oli Džupinková, že už sa vlastne predstavuješ priezviskom, tak to už také, že že ak ju poznám, tak wow, super, si to ty, počujem ťa, bože, dobre, a hrdí sme a tak, to bolo akože fajn. Alebo potom to bolo také, že napríklad túto z okolia Sniny, nie? Že to väčšinou bolo, že a to ktorá Džupinková, to kto to je? Akože jak, hej, že akože špekulácie. Ale neviem, ja som mala dobré akože reakcie a moji kolegovia z začiatku nevedeli Džupinková vysloviť, takže mali, keď museli chuďatka predstavovať moderátorov spravodajstva a prišla som ja, tak oni, že bože môj, že dúfame, že si to povieme dobre. Ale neviem, ja som mala veľkú podporu dobrú od kamarátov, od rodiny. Akože moji kamaráti dokonca prežívali všetky moje pohovory, vozili ma na pohovory do rádia, či už v Košiciach alebo v Bratislave. A často to so mnou všetky tie kola prežívali a keď ma akože naozaj vzali, tak sa naozaj úprimne tešili. Dokonca máme takú príhodu, že jeden môj kamarát z takej celoslovenskej organizácie, kde sme chodievali na študentské projekty, tak on stále hovoril, že raz by som chcel pracovať s tebou v tom Expresse a tak. A pred pár rokmi začal pre nás pracovať a začal robiť sociálne siete. Takže ako sú tu rôzne tie príbehy. Takže ja som mala fakt, že veľkú podporu a vždy podporujem aj ďalších ľudí, ktorí chcú robiť v rádiu. Často som sa venovala aj študentom na stážach našich, takže... A je to ťažké sa tam dostať do toho rádia? Vieš, ja neviem, ako keby v tom ponímaní, že ako ťažké, hej, že aj ja som, to je také, že ja som napríklad rozposielala svoje životopisy, keď som vedela, že chcem už ísť do Bratislavy, že už prichádza ten čas posunúť sa ďalej aj z tých Košíc a že chcela by som pracovať v Bratislave. Ja som vedela, kde nechcem pracovať, to som mala akože jasno. A potom som mala také, že kde by som chcela. Tak tam som poslala životopisy. A strašne dlho sa mi nikto neozval, hej. Aj potom som chodila na také stretnutia do Bratislavy a všetci sa ma pýtali, že no tak ja poznám toho a tam a to, ale to nikdy to tak nie je, ako keby, že niekto vám akože môže pomôcť tým, že ten životopis niekde doručí, ale ten človek nikdy o tom nerozhoduje, hej. Čiže
ja som životopisy poslala a čakala a potom mi zavolali na pohovor po pol roku, že máme váš životopis. A ja, že veď som to posielala pred pol rokom, tak som si akože hovorila. A oni, no tak máme ho teraz, lebo teraz máme voľné miesto a teraz niekoho hľadáme, hej. Takže kedy môžete prísť? A ja, že čo, ja viem, tak povedzte kedy. A on, že čo najskôr. Takže samozrejme som kúpila lístok na ICčko a išla som do Bratislavy. A potom je to o tom, že ty musíš ukázať svoje schopnosti, svoje tie zručnosti, ktoré máš. Lebo treba si uvedomiť, ja som zástanca toho, že musíte si odskúšať školské, rádio, podcast. Teraz už v tejto dobe je to úplne, viete, my sme úplne v inej pozícii, kde ste vy teraz a máte v škole podcastové štúdio, ako som bola ja pred 20 rokmi, aj viac, hej. Takže ja som začala v tom internátnom rádiu, potom som pokračovala v regionálnom rádiu a keď som prišla na pohovor do Expressu, tak už som vlastne tie veci vedela. Ale keď k nám príde akože študent, ktorý nemá tie skúsenosti, tak môže absolvovať u nás stáž, ale musí si nejaké veci ešte odmakať, aby sa dostal ako keby na tú pozíciu. Ale čo ja môžem povedať za seba, že to veľmi vidno. Ľudí, ktorí naozaj chcú. Lebo ak vy naozaj chcete to robiť, tak sa tam dostanete a tú prácu dostanete. No a keby odbočíme trošku teraz z toho rádia do prítomnosti vlastne, teraz na voľnej nohe vlastne, robíš tie projekty, angažuješ sa a hlavne píšeš knihy. A my sme sa dočítali, že v septembri máš vydať novú knihu vlastne tých Slovákov v zahraničí. Tak vlastne o čom je tá kniha a prečo? No, ešte k tomu, že ja to často občas tak vysvetľujem, že ani nie, že píšem knihy, že ja ich skôr tak akože produkujem a vydávam, že napísala som vlastne len zatiaľ tú rusínsku knihu. Tie všetky ostatné knihy napísal niekto iný, alebo to bola nejaký projekt a výsledok nejakého projektu. A mňa baví to akože vydávať a celé organizovať a manažovať. No a čo sa týka knihy o Slovákoch v zahraničí, tak to je 10 rokov mojej práce v Rádiu Express, pretože ja som začala robiť rozhovory so Slovákmi a Slovenkami v zahraničí v Expresse pred 10 rokmi. A začínalo to ako krátka 3-minútová relácia, že som nahrala rozhovor a iba 3 minúty také najlepšie som vybrala a zverejnila. Tak som to postrihala so všetkým a som to tam dala. Až neskôr sa to pretavilo, keď prichádzala tá éra podcastov, tak som to začala celé akože zverejňovať ako podcasty. Ja som urobila za tých 10 rokov vyše 300 rozhovorov, ale 10 rokov je dosť dlhá doba, takže som si povedala, že pri tom bilancovaní a tom sabatikale a všetkých tých veciach som sa rozhodla, že chcela by som túto kapitolu nejakým spôsobom uzavrieť a asi, aby som to neurobila len tak, že OK, tak čaute. A keďže produkujem tie knihy a vydávam, tak som si povedala, že by som rada to vydala knižne a že to bude taká podsta všetkým Slovákom a Slovenkám v zahraničí, ktorí nám robia dobré meno vo svete. A to bude aj také moje poďakovanie všetkým tým, ktorí tie rozhovory so mnou absolvovali, ktorí mi verili, ktorí sa mi otvorili, ktorí mi porozprávali svoje životné príbehy a o svojich nielen úspechoch, ale aj nejakých ťažkostiach, ako sa k tomu úspechu dopracovali. Takže tá kniha bude obsahovať z tých 300 rozhovorov nejakú polovicu, rozhovorov rôznych príbehov v rôznych kapitolách. To znamená, že bude sa tá kniha začínať rozhovormi ľudí, ktorí odišli pred 17. novembrom 89. zo Slovenska, alebo teda do zahraničia. Bude to pokračovať kategóriami školstvo, veda, výskum, umenie a dizajn, fotografia, video, barmani, šéfkuchári, biznismeni, marketingoví ľudia, veda a výskum samozrejme, komunita, ľudia, ktorí tvoria komunitu, napríklad, že Slovák vydáva kávový časopis a vydáva ho napríklad v Japonsku, má veľký úspech, vychádza v angličtine a ten chalan teraz aktuálne posledné roky býva v Nitre, hej, a tvorí veľký časopis Štandard, ktorý keď prídete do akejkoľvek kaviarne, či v Sydney, Berlíne, Viedni, Bratislave, Barcelone, ten časopis je tam, hej, akože, a robí to chalan, proste Slovák. Alebo rôzne iné komunity na Slovensku, ale teda v zahraničí, ktoré pôsobia. A bude sa to končiť príbehmi ľudí, ktorí v čase, keď sme nahrávali rozhovor, boli v zahraničí, ale teraz, keď vydávam knihu, oni sa teraz vrátili, alebo pred pár rokmi sa vrátili. Napríklad ten Paľo Čekan, čo som rozprávala, príbeh vedca na prednáške, tak
tak budú tam tie príbehy, že prečo sa vrátili domov a ako to vnímajú ten život v zahraničí a ten život naspäť na Slovensku a tak, no tak na tomto pracujem teraz. Určite prečítame. Teším sa na to. Aj my sa na to tešíme. A ja ďakujem. Ešte trošku odbočím. Odboč. Ty máš vlastný podcast, dokonca 2, a mala si tam množstvo zaujímavých hosťov. A kto bol taký, že najlepší? A kto bol taký, že nechcem povedať, že najhorší, ale že Nie až tak dobrý. Nie až tak dobrý, že najhoršie sa ti s ním robilo z tých všetkých, čo tam boli. Ale vieš, že to ti nikdy neodpoviem na túto otázku, čo sa teraz opýtal. Ja viem, ale a to bol taký, že najlepší. Ako ja hovorím, že každý rozhovor bol skvelý, pretože keď, ja neviem, ako to máte vy, že aj akí hostia napríklad chodia k vám, a ja sa napríklad veľmi teším, že ste aj mňa pozvali do vášho podcastu a robíte so mnou rozhovor, tak pre mňa je každý rozhovor taká akože nová skúsenosť. To je ako keby si prečítal niekoho životopis, ale nie životopis na jednu stranu, ale tú knihu, keď vychádzajú všetky tie proste životopisy o rôznych známych ľuďoch, biznismenoch, umelcoch a tak ďalej. A ty teraz máš zrazu človeka, na ktorého sa pýtaš na jeho názory, na jeho život, na jeho prácu, na jeho skúsenosti a tak ďalej. A teraz vždy, keď si ja takto posadím niekoho, tak mňa to tak strašne akože, tak ma to úplne baví, ma to, vieš, že ja som taká, ja hovorím že často, že som taká až premotivovaná, že aj keď robím rozhovory so Slovákmi v zahraničí a teraz ja robím rozhovor, ja mám normálne, že hodinu adrenalín v sebe, teraz odídem a večer idem na drink s kamoškami. A teraz hovorím, že a hovoríme si, aký sme mali deň. A ja prídem s tým, že počujete, že viete, aký som robila rozhovor, že asi predstavte, že ten chalan tam proste mieša drinky, alebo fotí vily, alebo on má taký labák a oni proste skúmajú tú rakovinu a akože, chápete, že ja takto ja prežívam každý rozhovor. Až niekedy si hovorím, či je to v poriadku. No a z týchto rozhovorov vlastne, že ktorý bol najlepší, hej, že tvoj ako obľúbený osobne. Rozumiem. Mám rada ako keby... Ja som známa medzi kamarátmi alebo nejakými ľuďmi, ktorí ma sledujú tým, že mám rada koktejly, mám rada barovú kultúru, takže mám veľmi rada barmanské podcasty. Takže pre mňa je vynikajúci rozhovor vždy s mojím už aj kamarátom, lebo ja som začala jeho príbeh sledovať, keď bol v Londýne, s Martinom Hudákom, alebo že Stan Wadrna, ktorý je ambasador japonskej whisky a veľmi akože taký guru všetkých slovenských barmanov na Slovensku. Mám rada rozhovory s vedcami slovenskými a s vedkyňami. Mám často rada rozhovory so ženami, ktoré sa venujú sebavedomiu a sebahodnote žien. Myslím si, že sme na Slovensku akože veľmi pokročili od nejakých období, kde teda sa o tejto téme veľa rozpráva a je to dobre. Ale napríklad minulý rok, alebo ani nie, že to 2 roky dozadu už bolo, tuším, pred mojim odchodom, som mala veľmi príjemný rozhovor so Celeste Buckingham. Je pravda, že my sme aj priznali v tom rozhovore, že my máme aj taký osobnejší vzťah, že my sa poznáme, že nie je to, že ona prišla ako neznámy hosť pre mňa, že nikdy sme sa nerozprávali, čiže ja poznám nejak ten jej život. Ale bola veľmi taká otvorená, úprimná. Bavili sme sa, v tom čase boli veľké protesty v Iráne, takže ona ako spevačka, ona ako človek, ktorý rieši iné ďalšie veci, ale má iránsky pôvod, tak sme sa bavili jej práve aj o tej situácii v Iráne a bolo to veľmi akože podnetné, mala som na to veľmi veľa pozitívnych reakcií, za čo som sa veľmi tešila, že to nebolo len taký rozhovor, že poďme si pokecať, ale malo to tam aj taký iný ešte, neviem ako to povedať, takú inú bodku ešte nad tým, takže asi tak, no. Ale ja hovorím, každý rozhovor ma niečo naučil, každý rozhovor mi niečo priniesol, aj akože práve osobnostné a plné tých skúseností. A ja si myslím, že aj ten sabatikál minulý rok, čo som si zobrala, tak je ako keby výsledkom týchto mojich rozhovorov s ľuďmi, že som veľa počúvala, ako ľudia žijú, ako manažujú si tie svoje životné príbehy a ten svoj život. A to mi podľa mňa veľmi veľa prinieslo k tomu, že ja som sa potom nakoniec rozhodla, že chcem aj cestovať, chcem ísť do zahraničia. Nechcem len byť ako keby v práci a nadávať, že vstávam o 4 ráno.
Aj keď tú prácu milujem. A je niekto taký, koho by si, že vyslovene, že chcela v tom svojom podcaste? Že vysnívaný host. No teraz v Bratislave mal koncert spevák Vojta Dyk a nemala som časový priestor na toho osloviť, lebo ja by som ho akože oslovila, len ešte sa to nepodarilo. Tak myslím si, že ešte s Vojtom by som sa chcela porozprávať. Mám rada, aký je on umelec. Oni mali niekedy s chalanmi v Prahe, ja to tak familiárne volám s chalanmi, mali takú kapelu Nightwork a robili také celkom vtipné pesničky a mali také super koncerty, potom akože sa rozpadli a teraz Dick má svoj ten koncert, on aj s orchestrom spieval, takže on ma baví a s ním by som sa chcela rozprávať a potom, čo ja viem, ja vám musím teraz tak povedať, že ja som akože celkom s veľa ľuďmi už rozprávala, že mala som veľa rozhovorov. Ešte možno by som chcela s pani Studenkovou sa porozprávať. S ňou som sa nerozprávala. Aha. S ňou som ešte rozhovor nemala. S ňou by som asi ešte chcela. Vidíš, že musím to asi tak nejak začať manažovať. S Picom som veľmi túžila mať rozhovor. Viete, kto je Pico? Moderátor, teraz akože foodbloger a vydal knihy kuchárske. A keď získal ocenenie na Sove, myslím, 2 roky dozadu, vtedy som mu napísala na Instagrame, alebo takú hlasovku som mu poslala, že už sme sa predtým evidovali a že ahoj Pico, že myslím si, že je čas, aby sme sa konečne stretli v štúdiu, že strašne rada by som s tebou nahrala rozhovor. A sa to podarilo. A to bol jeden z mojich takých akože tiež pekných rozhovorov, že som sa tak tešila, že som si tak splnila sen, lebo keď on moderoval a som ho videla v telke, v rádiu a tak ja som bola ešte, ani som nesnívala, že budem niekedy moderovať. Takže asi on, no. No tak to je super, sny si treba plniť. Treba a počúvajte, tá mediálna robota, to vám tak akože, to vám k tomu tak príde, že na Širave bol niekedy taký festival, že Širava Fest. Myslím, že ešte teraz niečo sa organizuje, ale ešte vtedy to boli také, ja som začínala na tom festivale nahrávať prvé moje rozhovory, že moje prvé rozhovory mi dali mikrofón, poslali ma na 3 dní na Širavu a nahrávala som všetkých interpretov, ktorí vystupovali v ten víkend na Širave. A si pamätám jeden rok, že tam bol Kabát, hej, a taký títo, a že Araš. Neviem, či viete, ten taký, čo tam spieva Boro, alebo čo to bolo, taký, akože to bol taký hit, on mal taký jeden hit a to bola všetko taká eufória, že Ježiš Araš a zrazu ja som tam s Arašom na festivale proste robila rozhovor, alebo ja neviem, že Páľo Habera, hej, a to bolo, že pán Habera, dobrý deň. Taká úplne mladá žaba s mikrofónom. To bola tam nervozita veľká asi. Neskutočná. Ale vieš, čo sa mi stalo? Že som potom prišla zo Širavy a zistila som, že polovica tých rozhovorov je zašumených, lebo niečo tam proste nejaký káblik zahaproval. A to vtedy nebolo, že nahráš na telefón, alebo máš, neviem, taký super mikrofón. Lenže ja som mala takú tú, viete, tú MP3, ako keby, no vy si už to aj nepamätáte, ale úplne také, sme mali, že na MP3 prehrávač, úplne taký maličký. To sa tam akože napojil ešte mikrofón a tam niekde to zaskratovalo, bola nejaká chyba, takže tie nahrávky som mohla hodiť do koša, hej, polovicu. Takže tak som ja pochodila na prvom festivale. Ale skúsenosť dobrá. Vynikajúca, najlepšia. A to často treba asi aj tak improvizovať, ne? V takých tých rozhovoroch. Či ani nie? Vieš čo? Je základ byť pripravený. Hej, že vidím, že aj vy ste pripravení a chválim, super ste pripravení, ale napríklad sledujem aj vás teraz a môžem vám to vlastne povedať, hej, aj keď to nahrávame, že ma počúvate. Je veľa moderátorov a moderátoriek, podcasterov alebo podcasteriek, ktorí si zavolajú hostia, rozprávajú sa s ním, ale dávajú mu iba tie otázky, ktoré si pripravili. A nepočúvajú, nereagujú. Alebo si to potom tak zle postrihajú. Čiže je veľmi dôležité počúvať ľudí, že často môžeš mať pripravené otázky a tak sa zakecáte, že možno aj polovicu tých otázok ty nedáš, ale ten rozhovor dostane taký iný význam tomu, že ťa to baví. Hej? Že zrazu prekonáš tú trému alebo ten rešpekt, že OK, sú zapnuté mikrofóny, musí to byť dokonalé. No nikdy nič nebude dokonalé, hej. Ale najdôležitejšie, čo ja som sa naučila, a mám na to ja spätné väzby od mojich hostí,
že ich počúvam. Že často sa mi stáva, že aj kamaráti, kamarátky, ktorí chodia často akože na rozhovory, že ich volajú, alebo aj Slováci v zahraničí, že urobili so mnou rozhovor, potom ich oslovili do iných akože podcastov alebo rozhovorov a mi písali, že oni nás vôbec nepočúvali. Že len sa nás opýtali tých 5 otázok, čo bolo pre nich dôležitých, urobili si z toho titulok a dovidenia, že to bolo také, že nejaké a že u teba sme sa cítili dobre. A to je pre mňa najkrajšia spätná väzba. Že ako to potrebuje. Je ako keby, na tom záleží, na tom by sme si mali dať záležať. Ono je to také uvoľnenejšie, že to nemá presnú takú štruktúru, že podľa čoho sa drža, že je to tak vo forme jakby dialogu iba. Lebo sa chcete si pokecať, vieš, akože aj tie podcasty majú byť tou formou, že dobre, že sme zvedaví, chceme sa opýtať na vaše názory. A ja by som teraz na vás mala ešte ďalší otázok, že by sme tu boli ešte hodinu. Som sa tiež vás opýtala. No. Lebo mňa to zaujíma a strašne ma baví, ako keby to, že na škole máte podcastové štúdio a že ja som na strednej o tom ani neuvažovala. Že mňa to úplne fascinuje a veľmi vám fandím. Neviem, či v okolí nejaká škola má ešte toto. Tak, no isto nie. Či sme jediní. Tak to musíme odprezentovať všade. Že máte podcastové štúdio a všetci tu budú chodiť na rozhovory k vám. No a keď už sme pri tom študentskom živote, tak je to aj nám vlastne blízka. Aký bol tvoj študentský život? Ako bolo tu na našom gymnáziu? Ja mám zimomriavky, keď sa pýtaš. Ja si myslím, že my sme mali nádherný akože študentský život na gymnáziu, pretože ja som tak neplánovane sa stala predsedničkou triedy a dostala som sa do študentskej rady. A potom vlastne ja som bola jednou z tých, ktorých povolali ako keby na stretnutie študentských rád v meste Snína, aj z iných škôl. A my sme vlastne aj s Vlastou Ocetníkovou z Centra voľného času zakladali mládežnícky parlament, hej, v meste Snína. A to tak zrazu, a ja som sa neskôr stala ako keby aj tou predsedníčkou a zrazu sme začali organizovať rôzne aktivity, rôzne podujatia, koncerty. Robili sme benefičný koncert, sme začali, mali sme divadelný krúžok, hrali sme rozprávku o žuvačkovej princeznej pre deti zo škôlky, lebo naviac sme sa akože nezmohli, ale detské predstavenie bolo skvelé, robili sme si vlastné trička, maľovali. Viem, že keď bola ešte Dáša Korybaničová, tá vtedy už mala ekologické zmýšľanie a riešila, obnovila zber papiera, hej, akože také veci sme robili a bolo to basketbalové turnaje, sme tak viac, toto si pamätám, že sme robili, že som ešte plagát proste robila vo Worde. Akože, no brutál, ja sa na to veľmi rada spomínam a vlastne všetky tieto aktivity, ktoré sa udiali, tak vlastne som veľmi často aplikovala v tých mojich ďalších ako keby pracovných záležitostiach, či už v rádiu, alebo keď som niečo mala zorganizovať, tak som to robila. A taktiež vlastne musím pripomenúť mládežnícky ples, my sme vlastne začali robiť, to bol akože prvý rok. Neviem, viem, že mládežnícky ples stále je. Bol aj ten rok. Boli ste? A dobre? Paráda. Tak som rada, že to žije. Základy sme dali dobre. Teším sa, to je super. Sme napríklad nevedeli, že to ty si akože tak s tým začala. No nie ja sama, to zase pozor. Ja som bola vtedy akože predsednička, ale vlastne moji rovesníci, moji spolužiaci alebo ďalší členovia mládežníckeho parlamentu z priemyslovky, zo strednej odbornej školy, z cirkevného gymnázia a z gymnázia samozrejme v Sníne, tak my sme tak boli taká partička dokopy a vlastne sme to tak celé akože spravili. A vlastne inak keď už, tak sa pochválim, že vlastne ja som bola v takej organizácii v Šúske, to bola že Stredoškolská študentská únia Slovenska, ja som tam išla ako zástupkyňa zo študentskej rady a tam som sa dozvedela, že v Lučenci na gymnáziu, moja už teraz dlhoročná kamarátka Anina, oni robili ako študentská rada ples na škole. Že mali takýto ples, že študentov. A my sme to tu nemali, nie? Že tak dospeláci vždy mali plesovú sezónu, ale tu to nebolo. A že väčšinou len keď boli tak tie stužkové. Takže ja som sa vrátila do školy a potom v tom parlamente som akože rozprávala tento príbeh, že by sme mohli skúsiť akože urobiť ples pre mládežníkov a sa to začalo a veľmi sa teším a som na to fakt hrdá, že sa v tom pokračuje a že chodievate, že sa vám to páči. To je na tom pekné. Ono sa to nerobí už na škole, ale
Robí sa to akože v meste. No, a to bolo aj v meste. Hej. To bolo, že pre všetkých. To Aha, sa mohli hej, akože hej. všetci prísť, lebo to bolo akože aktivita mládežníckeho parlamentu. Takže to je super. To ste ma ako potešili. A ešte sme robili koncert Zabraňme nude v Sníne. To bol na deň študentstva. Tam boli také, že Smola, hrušky a takéto. Ale to už sme akože... Prosím? Až tak známe, že Smola, hrušky a No veď aj na tom benefičnom koncerte my sme zavolali, že Adama Ďuricu sme mali, Noc za deň, kto tam ešte prišiel, Miro Jaroš bol jeden rok, no, takže my sme akože, ale to už potom sa tak, Adam Ďurica prišiel tak odvážne, to sa ma z mládežníckeho parlamentu sa ma pýtali, že ako sa mi to podarilo, ale ja som raz volala manažérovi, mala som 17 rokov a som zavolala manažérovi Jany Kiršner a Peťa Cmoríka, že dobrý deň, že tu je Oli z gymnázia v Snine a že prosím vás, že my by sme chceli koncert, akože Peťa Cmoríka, on tedy vyhral tuším Superstar alebo čo, že my sme chceli v Sníne. A on že kde? V Sníne? Dovidenia. A ja, tak nič, dovidenia. Tak som začala volať ďalším a ďalším, až som naďabila na nejakú manažérku, ktorá v tom čase manažovala viacerých ľudí a okrem, Tomáša Bezdedu, tých superstaristov, Tomáša Bezdedu, Adama Ďuricu a ešte niekoho. A ona mi ponúkla Adama. A my keď sme vlastne mali aj benefičný koncert potom po 10 rokoch a Adama Ďuricu hrávali všetky rádia a v kuse mandolína a neľutujem, tak vtedy som Adama poprosila, že či by mohol prísť ako keby po 10 rokoch opäť symbolicky do Sniny, že tam začínal, keď ešte nemal taký známy nebol a teraz, takže bolo to veľmi príjemné. Ale to sa vlastne aj splnilo vďaka tomu, že som robila v tom rádiovom priestore a že sme sa so všetkými poznali. No. Ale ten život na škole bol super vďaka týmto aktivitám, čo vám poviem. Akože ja som sa akože snažila učiť a musela som sa učiť dobre, lebo teda rodičia mi povedali, že môžem robiť všetky aktivity, ale teda chcú vidieť výsledky. Ale to, čo sme mali, to spríjemnenie a podporu učiteľov a učiteľiek na to všetko, že sme to mohli robiť, tak to bolo super. My si tiež tak spríjemňujeme ten náš študentský život, že to nie je taká nuda. Si ten benefičný, už to nie je také, ako to bolo. Hej, rozumiem. Ale je to dobré v tom, že my si akože robíme vlastný program. Áno, každá trieda mala tento rok aspoň vlastnú scénku. To je super. Čiže je fajn, že to pretrvalo až doteraz. Je to dôležité, akože toto veď, ako fakt tá stredná škola nás najviac podľa mňa formuje. Nám ukazuje, že čo nás baví a čo chceme potom aj keď nemusíme vedieť hneď, čo chceme ísť študovať, ale ako keby to, čo robíme, nás potom nejakým spôsobom nám ukazuje, že čo nás naozaj baví. Hej, že ja neviem, tak ja som to mala tak, že som aj odmoderovala, aj som článok napísala po plese, aj po nejakej akcii, aj som plagádu robila, ešte sme nemali akože nejakého grafika, kto by to tak nejak tak jednoducho. Alebo som písala mojim kamarátom niekde v inom meste, že keď vieš robiť grafiku, urob mi plagát. Ale ja som potom, my sme mali informatiku a my sme sa tam učili ten HTML jazyk, nie? Programovanie. Ja som programovala webovú stránku pre študentskú radu, hej, a pre našu triedu, čo sme sa smiali, že vtedy nemala žiadna študentská rada akože vlastný web. A potom som tak niekedy v rádiu spomenula, že no tak možno by som nešla na masmediálku, možno som mohla aj študovať informatiku. Hej. Akože nie, lebo isto by ma to až tak nebavilo, ale že som sa tak smiala. A teraz je taká organizácia, že IT v IT, oni podporujú ako keby že aj motiváciu dievčat a žien, aby sa venovali informatike, hej. No a počul to nejaký prodekan, jeden prodekan z katedry informatiky v Bratislave na STUčke, ten písal do rádia. Pani Čupinková, ak ste to nestihli po strednej škole, môžete prísť teraz k nám študovať informatiku. A ja, že ale nešla som. Čiže neľutuješ tie mass-mediálne komunikácie? Nie. Akože ja hovorím, že štúdium mass-mediálky mi dalo jednu z mojich teda najlepších kamarátok Čopku, lebo som ju tam stretla, že sme kamošky doteraz, veľmi blízke, v rámci našej kamarátskej skupiny a partie v Bratislave. A kopec ďalších samozrejme spolužiakov, kamarátov, kontaktov, ale dalo mi to vlastne tú rádiovú profesionálnu kariéru, že ja som fakt na tej výške objavila rádio a lásku k rádiu a predtým som si nikdy nevedela predstaviť, že by som tam mohla pracovať, vieš. A teraz aké je to také dostupnejšie, tie podcasty, mikrofóny a tak ďalej. Takže na tú dobu
A to ešte moji kolegovia sú ešte ob 15 rokov skôr ako ja napríklad, že začínali s tými CDčkami a tých rôznych akože štúdiách v mestách a tak ďalej, takže oni sú ešte väčší pamätníci. A teda to štúdium masmediálky, že určite neľutujem. Aj keď to prinieslo aj veľa takých rôznych iných momentov a situácií, na ktoré nerada spomínam, ale vo výsledku áno, bolo to super. Čiže keby si mal zhodnotiť, že stredná škola versus vysoká, tak asi stredná škola by vyhrala. Počkaj. No na tej výške je väčšia sloboda, vieš, akože to zase už si utrhnutý z reťaze, už si bez rodičov, to je zase iný lifestyle. Čiže je vysoká lepšie? Tak je to lepšie aj na intráku, samozrejme. Akože... No, je to iné, ja som sa akože trošku tak tešila, ale že som v Prešove, ale tá stredná škola, hovorím, že to obdobie, ktoré proste nás formuje, je veľmi dôležité a fakt získavame rôzne nové obzory a formujeme sa, hej, a zisťujeme, čo nás baví, čo nás nebaví, čo chceme robiť, čo nechceme a je to veľmi dôležité aj v akej skupine ľudí si a ja to stále hovorím, že napríklad ja som akože v mieste, kde som bývala, tak som až tak nemala veľa kamarátov, ale v škole som mala kamarátov, hej, že spolužiakov a všetky tie aktivity v študentskej rade, ktoré sme robili a v parlamente, ma tak vyformovali, že možno zo mňa nebola až taká outsiderka alebo introvertka, ale zrazu sa zo mňa stala tá, ktorá si aj zobrala mikrofón a odmoderovala školskú akciu a napísala článok a išla klopať riaditeľke alebo zástupkyni, že chceme robiť to a to, že tam som sa naučila tak odvážnejšie pracovať. Že môj detko vždy hovoril, keď som začala robiť v rádiu, tak môj detko hovoril, že on tomu nerozumie. Že jak je možné, že ja idem rozprávať do rádia. Že ja som hamblivé dieťa, hej, také, čo Olinka mala, nikdy nič nepovie. A teraz zrazu robím v rádiu. On to akože nevedel spracovať na začiatku. Potom akože už ma počúval, tak akože dobre, ale vyformuje vás veľa vecí, veľa aktivít, ktoré práve teraz robíte a zistíte to možno 5 až 10 rokov. No a ako človek si skôr introvert alebo extrovert? Pri mikrofóne extrovert. Vidíme. Inak som introvert. Nie, ja som taká, že minule som to s niekým riešila s kamarátmi, že ja keď príjem do novej skupiny ľudí, alebo niekde, koho nepoznám, tak som taká pozorovateľka, som taká tichá, rada počúvam, rada pozorujem, nepotrebujem sa ako keby prezentovať, ale ak som niekde v skupine, kde sa cítim dobre, tak zábava, všetko fajn. A myslím si, že nikto nie je taký, že úplný introvert a úplný extrovert. Každý máme v sebe kúsok niečoho, pretože aj tí všetci zábavní ľudia, ktorí sa prezentujú, že sú úplne, že stále zábava, fan, tak potrebujú svoju chvíľku pre seba, svoju chvíľku ticha a všetci to tak máme. A myslím si, že a obzvlášť v tom kreatívnom mediálnom biznise najviac. No dobre, ďakujeme za rozhovor. Už to budeme musieť utnúť. Nie. Už nám ukazujú. Už koniec. Ale veľmi dobre sa kecalo. Mne sa kecalo s vami veľmi dobre. Ďakujem vám ešte raz za pozvanie. Držím vám palce a pošlite mi všetky linky, kde vás môžem počúvať, sledovať a podporovať zároveň. Veľmi rada. Držte sa. Ďakujeme. Ďakujeme.